Mimochodom, mám jednu správu, ktorú vám prečítam. Nie je to správa, je to skôr článok, ktorý som pôvodne chcel dať do novín. Keby som bol trebárs Budaj, kňažko, tak by sa išli pobiť novinári o tento článok. Lenže, keďže mám prístup k internetu a blogujem cez blog Pravda, tak som to zverejnil dneska na blogu, ale veľmi rád, keď mi venujete ešte ten čas, prečítam, je to článok v 7 bodoch a ja nikdy nepoukazujem na niektoré veci, ktoré jedna baba povedala, ako sa povie, ale na také veci, ktoré som skutočne zažil a všetko sa zakladá na pravde. A preto tento článok súvisí čisto s mojím životom. Tak buďte takí dobrí a venujte mi chvíľku ešte času. Zamyslel som sa nad tým, čo by som odpovedal ľuďom, ktorí by mi položili otázku takéhoto charakteru. Čo mi priniesol 17. november v roku 89? Tak v prvom bode hrial by ma pocit, že by som s čistým svedomím mohol povedať jedno nádherné slovo – sloboda. Lebo na slobodu som čakal 32 rokov. V 89. roku som mal 37 rokov, ale mojich prvých 5 rokov života do tejto oblasti nerátam. Viete prečo? Kým som si totiž začal uvedomovať význam života a postoj spoločnosti voči mne, tak u mňa sa to prejavilo zhruba v tom veku. Preto iba tých spomenutých 32 rokov. Druhý bod. No keby som to mal merať po materiálnej stránke, tak s čistým svedomím by som znovu mohol povedať, že mi november, a za to sa ospravedlňujem, prepitujem, jak sa povie po našom, priniesol veľké, viete čo? Hneď aj vysvetlím dôvod, prečo takto ostro reagujem. Keď som začal na svoj chlebiček tvrdo pracovať, dovolil som si tvrdiť od môjho 9. roku života, tak už od útleho detstva som mal možnosť pozorovať tú obrovskú nespravodlivosť, ktorá sa týkala odmeňovania za vykonanú prácu. Tretí bod. Doslova som znenávidel bývalé zriadenie za jeho prístup k ohodnocovaniu ľudskej práce. Pre tých mladších vysvetlím, že kto nekradol a nerobil mimo svojho stáleho zamestnania ešte nejaké čierne bočné práce, tak sa nemal čím chváliť. Hanba! Tým bočným prácam sa bežne hovorilo fušky. Štvrtý bod. Preto, že ma moji rodičia od môjho útleho detstva viedli k tomu, aby som žil a pracoval poctivo, tak som sa držal tejto litery. V 5. bode. Teraz ľutosťou musím skonštatovať, že sa nikomu nemôžem pochváliť s tým, že som sa mal za bývalého režimu dobre. Lebo z toho, čo som si poctivo zarobil, tak som si mohol ušetriť na jeden bicykel značky Favorit. A to skutočne a doslovne, lebo keď som chcel, tak ako iní ľudia, aspoň raz do roka ísť na dovolenku, aj s celou mojou rodinou,
tak som musel poriadne uťahovať na iných životných činnostiach, len aby mi moje deti raz nevytýkali, že som bol držgroš a že sme nikam nechodili. No úprimne musím povedať, že aj takto nebolo, Boh vie čo, lebo boli sme spolu pri mori iba raz v Bulharsku a podobne aj v Rumunsku. No a k tým dovolenkám sa dá zarátať aj jeden pobyt na Balatone v Maďarsku. A toto bolo aj všetko. Nemohol som sa pochváliť mojim priateľom a známym s tým, že som si za zarobené peniaze dokázal postaviť dom, či nebodaj chatu, alebo že som si kúpil auto, ktoré v tom období, mnohí to poznáte, bolo takmer buržoáznym prežitkom, ale tí, ktorí vtedy vlastnili auto, tak ho pokladali za najdôležitejší výdobytok spoločnosti a pyšne sa ním predvádzali, hoci to v mnohých prípadoch bolo iba raz v týždni. Najmä na dedinách, keď sa rodiny so svojimi autami odviezli na omšu do kostola a potom naspäť domov. Šiestý bod. Bohužiaľ so zármutkom musím skonštatovať, že po novembri 89 okrem slobody sa takisto nemám čím pochváliť. Naivne som veril, že konečne tu bude demokracia s ľudskou tvárou a že konečne budem na Slovensku hodnotený za svoju prácu skutočne tak, že sa budem môcť kdekoľvek píšiť tým, že som si za krátku dobu, príklad za takých 10-12 rokov, mohol dovoliť kúpiť auto a pozemok, na ktorom som si postavil rodinný dom. Po prípade, že som si ešte kúpil, kde si pod lesom malý pozemok, kde som si postavil chatu. Bohužiaľ, je to utopia a skutočná realita. Ďakujem za pozornosť.